Mariko, nechce si ty zahrať, že či to ako to funguje? Áno. Čo, on už má dosť vypučené oči. Ja by som len poprosil, aby ste mi zahrali, dajme tomu všetky štyri za sebou a ja vám niečo k tomu poviem rýchlo. Čo mi napadlo ako prvé. Oh, bude to vtipné? O 20 minút zatvárame. Poprosím ctených návštevníkov, aby ukončili expozíciu. Ďakujem. Ale ja by som poprosil, máte aj taký ten spôsob ich rozrezonovania. Ano, to by som chcel skúsiť. Môžem si toto skúsiť? Áno, jasné. No nie je krásna, povedzte. Je. A rozžiarená, vy to počúvate často. Krásna tá ruka Fatimy tam. Ruka Fatimy tam. Ono to už znie, len ty musíš z gušnému. Alebo by na kurz. Krásne to hra. Počkaj, máte to pokazané? To si myslia všetci, no, ktorí sa snažia to vyskúšať. To je krásne. Pozor, vlak ide. Sa ti robia vrásky, asi to robím zle. Do opačnej strany. Nádhera. Preboha, len aby sme ťa spoznali, Maroš. Jak to vibruje. A táto polievka vás postaví na nohy. Ľudka, a kto by mal k vám prísť na takúto terapiu? Za kými vecami? Ja to volám veľmi jednoducho, že od 0 do 100, pretože chodia malinké bábetka, novonarodeniatka až po stách same chodia. Až po starších ľudí, ktorým to veľmi uľavuje nielen na duši. Ja som niekde počul, že na konci takejto zvukoterapie, že sa spievajú ako keby nejaké mantry. Robievate to aj vy? Áno, ja to robievam. A ako taká mantra znie? Tak napríklad Om Namo Bhagavate Vasudevaya. A viete, čo spievate? Áno, jasné. Čo? O takom raj na zemi. A tí ľudia to spievajú s vami, alebo nie, len oni sú tíško, oni relaxujú. A ako to vnímajú, keď vy začnete spievať, tak sú s tým OK? No, sú s tým OK, veľmi radi to majú, musím povedať. A mnohokrát sa stane, že sa rozplačú. Prichádza tam naozaj k nahromadeniu množstvu emócií, ktoré treba dať von. Ale stalo sa mi už taká príjemná príhoda, že pani sa zobudila po tej terapii a nevedela úplne, kde je. A opýtala sa ma, že čo sa jej stalo, keď jej bolo pri mojom speve navracanie. Takže stáva sa aj toto. To je tá emocia, ktorá by mala prísť. Napríklad aj tá, všetci sme sa dobre zasmiali, ale teda aj pri tých mantrách je to taktiež veľmi silný účinok pre naše fyzické aj duševné telo. Takže mnoho vecí sa tam uvoľňuje a normálne fungujeme ďalej, ešte takže neodradilo ma to. Prosím vás, ešte mi povedzte, že kde sa toto študuje a kde ste sa to naučili vy? Každý rok chodím na nejaké kurzy nadstavbové. Už som právoplatný učiteľ, takže zabral to niekoľko rokov, konkrétne 5. A Nepal, India a mám teraz amerického učiteľa. Aj v Nemecku som sa školila. Tak vám ďakujem veľmi pekne, ľudská, že ste prišli. Lucia Nosko je zvukoterapeutka. Ďakujem.